Dobrý deň, vítajte pri našom druhom YouTubeovom videu na našom kanáli. Dneska sa nachádzame v obci Sklabinský Podzámok v okrese Martin a vybrali sme sa na túru na Katovú skalu. Hradisko Sklabinský Podzámok Katová skala patrí medzi najvýznamnejšie archeologické pamiatky v Turci. Založené bolo v mladšej dobe bronzovej, kedy bolo využívané ako obetné a kultové miesto. Poukazujú na to nálezy bronzových nádob, ktoré boli nájdené. V skorej dobe bronzovej a staršej dobe železnej sa stalo hradisko centrom severného Turca. Jeho význam potvrdzujú nálezy bronzových zbraní a šperkov, ako aj tisícky jantárových korálkov, pôvodne pochádzajúcich z Baltskej oblasti. Nálezy bronzových streliek skýtskeho typu zase dokazujú, že hradisko napadli a pravdepodobne aj dobili nomádske kmene skýtov. Hradisko opätovne ožilo na prelome letopočtov, kedy bolo obnovené a získalo svoj predchádzajúci význam. Najmladšie osídlenie Katovej skaly pochádza z 15. storočia, kedy tu bol postavený stredoveký hrádok. Zo Sklabinského Podzámku sme sa vybrali po červenej turistickej značke. Na začiatku je to dosť prudké, nezľaknite sa, trvá to iba chvíľku. Je cesta rovno pomedzi rodinné domy, vyšľapaná do lúky a potom sa dostanete do lesa. Je to teda prudké iba kúsok po tento rebríček a odtiaľ to už je to potom taká príjemnejšia prechádzka takými serpentinkami cez les. Táto túra je vhodná asi do každého ročného obdobia, najmä teda na jar, keď je všetko pekné zelené a kvitne, tak to má trošku iné čaro, takto po zime je to menej farebné, ale takisto to stojí za to. Katová skala je prírodná rezervácia, ktorá sa nachádza v 5. stupni ochrany. Vyhlásená roku 1982 s rozlohou 47 hektárov. Predmetom ochrany je ochrana geomorfologického výrazného skalného komplexu s krásovými javmi. Tak postupne ako prechádzate lesom, už keď sa dostanete pod takéto veľké skalné brala, ako sú za mnou, viete, že už cieľ je na dosah a už to bude ozaj iba po hrebení. Takmer pod vrcholom sa nachádza tento smerovník, ktorý nám ukazuje, že sa nachádzame na Katovej skale. Ďalej taďalto doprava je vrchol, vlastne skalné bralo a je to asi minútka, takže naozaj kúsok. Nachádzame sa vo výške 901 metrov nad morom, prekonali sme približne 400 výškových metrov, pretože Sklabinský Podzámok je 504 metrov nad morom. A pokiaľ sa nebudete chcieť vrácať tou istou trasou, ako sme šli sem, tak ďalej rovno pokračuje červená značka, ktorou prejdete až do podhradia. Tak z vrcholu Katovej skaly sa vám poskytne naozaj krásny výhľad. Vidíme takmer celú Turčiansku kotlinu, takisto aj časť Lučanskej Malej Fatry. A za mnou sú veľkofatranské vrchy, nachádza sa tam Prieložnica, Veľkofatranský kľak, Jarabina, takisto tam trčí kúsok Lisec. A keď je dobrá viditeľnosť, tak vidíme až na Tlstú. Katová skala dostala názov podľa nedalekého hradu Sklabiňa, ktorému slúžila ako miesto popráv a zhadzovali z nej nepohodlných ľudí.
Viaže sa ku nej aj povesť, podľa ktorej v skale je zakliatá mladá dievčina a do skaly ju zavrel ukrutník, aby ju donútil stať sa jeho ženou. Keďže ani toto na ňu nezabralo, tak ju prekliala a ona teraz sedí na jeho poklade v skale. Ale raz za 100 rokov má možnosť vysloviť jedno slovo a tak sa vraj zo skaly raz za 100 rokov ozve vysloboď. Samozrejme s očakávaním, že ju vyslobodí nejaký švárny mládenec. Tak na vrchole si môžete oddychnúť na takejto peknej lavičke s krásnym výhľadom, ktorý len tak niekde neuvidíte. Celá táto túra nám trvala približne hodinu. Niekto, kto ide rýchlejšie, možno to vybehne aj za 20 minút, ale to už necháme na vás. Toto už bude záver nášho videa, takže ďakujem, že ste si ho znova dopozerali až do konca. Určite nás potešíte odberom a páčikom hore a do komentára nám môžete napísať, či aj vy chodíte na Katovú skalu a či to tiež je jedno z vašich obľúbených miest. Ďakujem a vidíme sa na budúce.